jste dneska vítězství velmi ubojované, asi obrovská spokojenost, ne? Tak samozrejme, dneska to o tom je play-off celé proste, že sa musí bojovať a musí sa veriť, aj keď sme dneska koncu aj prehrávali ešte tam, alebo ku koncu druhej tretiny sa prehrávalo, dostali sa blbé góly, proste, že sme nepokryli hráčov v bránom pásme, útočníci nepokryli bekov, ale proste o tomto je to play-off, že my musíme proste hrať stále 60 minút, veriť, proste bojovať a hrať taký proste dôrazný hokej, ako proste play-off, je to najkrajšia časť sezóny, tak musíme to tak hrať proste teraz. Tam v první třetině jste dali úvodní branku, to byla krásně sehraná akce od Pospíšila a Tvrdíka, tak jak bys to popsal ty? No jasné, samozrejme, sa snažíme hrať tak dôrazne, po nahodení puku, Pospa to tam dobre vybojoval, Tvrďa sa otočil, ja som videl, že keď si zbehnem, že tí nestínu na mňa zareagovať, tí obranca s útočníkom, presne som vedel, že mi to tam hodí a už Kaštík ani nestihol proste sa premiestiť, tak to bola nádherná nahrávka od Tvrďa sa proste a už som to zamietol v podstate do prázdnej brány. No. Vy v posledních zápasech spolu hrajete, sedli jste si hodně? Tak ja som len rád, že to takto klape proste, že dúfam, že to bude aj naďalej takto docela veľa sa bavíme o tom, ako to budeme hrať, čo ako komunikujeme, je to dobré a musíme dúfať, že budeme mať veľa síl aj na ďalšie zápasy a že stále budeme hrať tak dôrazne a dobre. Ještě k tomu zápasu poslední minuta byla asi pro vás nekonečná, ne? Tak samozrejme, no, tak to už sú nervy ku koncu a dobre, že sa to takto ubojovalo. Dneska Kanty výborne zachytal, aj potom ku koncu to tam dobre odbránili. Harry výborne už z taktického hľadiska aj ten faul ku koncu. Proste dobre sme to ubojovali a takto to je super, že vezeme z toho Zlína bod. Škoda toho včerajšieho zápasu, ale tam už by som sa nerýpal. Proste dneska sme radi, že sme to vyhrali a je to 1-1 zo Zlína, čo si myslím, že je dobré. Je tohle ideální pozvánka na víkendové zápasy? Tak ideálna pozvánka samozrejme v play-offe hrať si po dlhej dobe, tak už len to by mala byť pozvánka, ale aj to, že sme tu predviedli si myslím veľmi dobré, sympatické výkony a samozrejme sme radi aj za to, že prišli fanúšikovia nás sem podporiť, čo je super, že sa sem takú diaľku, že sem išli proste a sme za to radi a dúfam, že aj doma proste príde veľa ľudí a budú nás hnať dopredu, určite nám to pomôže a dúfam, že nám to pomôže získať ďalšie nejaké body.